športová hala opäť nabitá fanúšikmi basketbalu do posledného miesta. Súperom našich bola Handlová a podľa posledných výsledkov z ligy diváci očakávali papierovo jasné víťazstvo domácich basketbalistov. Víťazstvo sme nakoniec mohli zaknihovať, hlavne vďaka zlepšenej hre v poslednej štvrtine, ale súper počas hry kládol oveľa väčší odpor, ako sme predpokladali. Naši nehrali tak dobre, ako sme očakávali. Úvod zápasu nám nevychádzal. Streľba nebola náležite úspešná a prvú štvrtinu sme vyhrali len o 6 bodov. Druhá štvrtina patrila jednoznačne súperovi, keď najprv znížili náš náskok, potom vyrovnali stav zápasu a dokonca aj viedli. Po polčase na ukazovateli skóre svietil výsledok 39-39. V druhom polčase zo začiatku išli družstvá plece pri pleci. Posledná štvrtina a vôbec záver zápasu už bol jednoznačne v réžii našich, ktorí zrýchlili hru a začali sa presadzovať aj strelecky. K dobrej hre nášho rozohrávača Petra Supera sa pridali Branislav Timko a Niku Kablár. Vďačné obecenstvo aplaudovalo našim chlapcom za celkové víťazstvo o 24 bodov. Na konci zápasu na ukazovateli skóre svietili tieto čísla 86-62. Najbližší zápas hrajú naši doma až 1. decembra, piatok o 18. hodine.